Akým aktivitám sa venujete v tejto dobe? A predpokladám, že je na vašej práci poznať vplyv také tej vašej ochranárskej minulosti. Určite okrem tej železničky, ktorá samozrejme zaplňa 90% môjho času pracovného, tak som stále naladený na históriu a na podobné veci, na ochranu životného prostredia. Takže asi pred 2 rokmi som sa dosť silne osobne, ale ako za svoju osobu zapojil do boja proti miestnemu starostovi, ktorý tu nehal súkromnú firmu vyviezť 200 tón odpadov na našu skládku nad dedinou. Ten boj ešte nie je ukončený, ale proste sú to veci, do ktorých sa stále mám chuť a akúsi vnútornú potrebu starať. Súčasne teda sa snažíme pomáhať ostatným mestným železničkám na Slovensku, ktoré sú na tom nie tak dobre po odbornej stránke, ale po tej stránke tej tradície. A vzali sme si na hlavu minulý rok aj prevádzku zrušenej železničky Trenčanská Teplá, Trenčanské Teplice. A mimo toho profesného života, tak mám teraz 3-ročnú dcérku a 2 veľké deti už, takže rodina zaplňa samozrejme veľkú časť môjho života dnes. Vám palce z tých starostov? Je to ťažké, pretože nebojujem samozrejme proti starostovi, ale proti takej hydre ľudí, ktorí sú zapletení do životného prostredia a mám našťastie zase veľmi dobré kontakty s ľuďmi, ktorí bojovali proti pezinskej skládke, ktorí nám pomáhajú pri tých právnych veciach. Je to zložité, ťažké a vždy bolo zložité a ťažké bojovať proti vzduchu.